Hodinu 30, hodinu 10 po žltej. Tak ideme po žltej hore a hente ďalšie. Takže prespal som pri jazerku v obci Kalameny. Dáme Liptovský hrad a potom ešte okúpam sa a chleb asi. Buď lyžovanie alebo chleb z Alp. Mám tu brutálny východ slnka. Teraz sa len slnečko objavilo za tými kopcami. A spolieham na to, že medvede v okolí Ružomberku tu ho spia, keďže tu panuje zima. Dúfam. No prvých 35 minút mi trvalo 18 a druhých 35 minút mi dúfam tiež bude trvať len 18 minút. Super. Takže prichádzam k Liptovskému hradu. Čakám na posledný úsek. Je tu takýto rebrík. Dobre to mali vymyslené. Tridsaťdeväť minút, paráda, choď. Tak zrejme toto je ten žlab, keď sa zlyžováva z tejto strany. Takto krásne to tu vypadá. Takýto most, trošku naklonený. Prepadliskom. Aha, dobro sa to šmíka. Že mega. Dole. Ja tu pôjdem dole. Pozadí Liptovská Mara. Takto krásne to tu vypadá. Tak schádzam po Modrej a ešte, že som sa včera opýtal, lebo vravím si, Modrá je dlhšia, bude menej strma. A on vraví, nie, tá Modrá je oveľa strmšia. Žltá je kratšia, ale tam to tak plynule stúpa. A mal pravdu, však toto je sklon riadny po tejto Modrej.
šmíka sa tu. A už budem dole. Super. A dostávam sa na cestu. A po ceste už asi len. Takže neodporúčam modrú trasu. Takto tu vypadá cesta, celá je mokrá z lodovateľa. A napriek tomu, že nie je skoro sneh, musel som nasadiť mačky a využívať túto bočnú cestičku. Dobre. Takže fungujú tie mačky. A to tam mám hľadiť. Studnička Anička hovorí napiť sa. Nedoporučujem modrú trasu, je úplne nezaživná, bez výhľadov, hlbokým lesom, švíklavé. Doporučujem žltú trasu,